Piešťany zažili jazzový víkend. Na 3 scénach predviedlo svoje umenie 50 hudobníkov z 9 krajín. Prvý ročník festivalu Doda Šošoku vzdal poctu nedávno zosnulému jazzmanovi. Milovníci jazzu mali možnosť vidieť nevšednú zbierku hudobných nástrojov z celého sveta, ktorú zozbieral práve Jozef Dodo Šošoka. Najmladší syn Samo sa už pozerá na ľudové bubny a už si vyberá tú zostavu, na ktorej by teda veľmi rád hrala, takže dedí sa to. Vynikajúci jazzman zasvetil hudbe viac ako 40 rokov. Jeho tvorba bola akýmsi prepojením klasiky, jazzu a afrických motívov. Poznali ho i vo svete. Jeho syn si zaspomínal aj na obyčajné príbehy zo života. Mal som letieť a otec ma bral na letisku, a samozrejme, ako bolo zvykom všetko na poslednú chvíľu, tak nestihol som to lietadlo. Na festivale spomínali na Doda a hrali pre neho. A je to fajn, že je to in memoriam Doda, takže keď sa na nás pozerá, tak určite je spokojný. Ale je to úžasné. Výborný človek, super muzikant, Weltmensch. Dokázal pritiahnuť široké masy ľudí, mal také niečo v sebe charizmatické. Dokázal doniesť na Slovensko množstvo zaujímavých ľudí, mnohých zahraničných špičkových muzikantov. Festival obohatil špičkový americký saxofonista Chris Potter s kapelou. Predvedieme to najlepšie, čo vieme a dúfam, že fanúšikovia si nás zapamätajú. For Slovanské televízie, I'm Nate Smith.